Nie všetko, čo sa v lese pohybuje, chce byť videné. A nie všetko, čo vidíme, aj chápeme. Medveď hnedý je samotár. Tichý strážca hôr, ktorý tu bol dávno pred nami. Nepotrebuje spoločnosť, len pokoj. Jeho čuch je taký presný, že nájde potravu aj pod snehom či pod zemou. Ako keby mal vlastné GPS na jedlo. Je silák, ale hlavne stratég. Vie, kedy sa ukázať a kedy radšej zmiznúť. Jeho jedálny lístok je pestrý. Plody, tráva, ryby, hmyz, občas menšia zver. No človek? Ten nie je na jeho menu. Na jeseň sa mení na zberača kalórií. Denne musí zjesť toľko ako 50 porcií halušiek, aby prežil celú zimu v brlohu. A aj tak sa dokáže rozbehnúť 50-kou. Slušný výkon na gurmána v kožuchu. Ale keď nemusí, kráča pomaly. Vie, že les patrí jemu a my sme v ňom len návštevníci. Kráľ lesa si nežiada pozornosť, len rešpekt a ochranu.